túto otázku riešia, keď je problém tu, to znamená, že keď boli zaplavení, respektíve keď sú v tejto situácii a veľakrát za nami prichádzajú s potrebou vyriešiť protipovodňovú mobilnú ochranu až po povodni. Ale keď dneska niekto na historicky starej ulici, ktorá má názov Vodná, postaví nový dom, tak asi nerobí dobre. Tam je to relatívne jednoduché, lebo tam sa projektant rozhodne, že či chce tú ochranu kotviť do otvoru, za otvor, pred otvor, ako sa mu to hodí, ako mu to proste pasuje. A na základe jeho podkladov nám zašle podklady a my mu to dokážeme aj s tou celou statikou samozrejme navrhnúť. Je veľmi dôležité, aby on poznal tú kulminačnú výšku tej vody. Do akej výšky tá voda sa môže dostať v danej lokalite. A práve to je dôkaz toho, že treba na to myslieť dopredu. A potom sa dá to riešenie určite nájsť také, aj bolo optimálne aj z pohľadu financií a vôbec aj z pohľadu tej estetiky. A tým pádom samozrejme je to určite výrazne lacnejšie, ako keby ste tam mali doviesť armádu alebo civilnú ochranu, doviesť vrecia s pieskami a tak ďalej, všetky tieto ďalšie opatrenia. A v tomto prípade nie len doviesť, ale aj odviesť a upratať po sebe, lebo túto protipovodňovú mobilnú ochranu zase krásne zdemontujete, uložíte si na pripravené nosiče a raz za rok skontrolujete, tie všetko v poriadku a život ide ďalej. Samozrejme to, čo sa málo kedy ale používa o tej prevencii. Čo sa všetko dá proti tomu robiť, respektíve urobiť tak, aby to dopadlo na budúce výrazne lepšie, respektíve aby to nemalo vôbec žiadne škody. Lebo tých povodní, a dokonca taký by som povedal tých výnimočných, ktoré dneska nevieme, že budú a nečakáme, a nie sú v okolí Dunaja, Váhu, Hrona a tak ďalej, tých bude pribúdať. Ten nepomer tam určite je, akurát, že na Slovensku ľudia veľmi často vôbec nepočítajú náklady na svoju vlastnú prácu, náklady na svoj čas, ktorý tým strávia. Tam sa hlavne jedná o vypratávanie toho bahna, toho neporiadku a týchto vecí. Nehovoriac o tom, že im veľakrát v tých pivniciach zakapú aj veľmi hodnotné veci ako bicykle a podobné, ktoré sú veľakrát neopraviteľné. Kto prežil prvú povodeň, ten vie, o čom sa my tu dneska bavíme. Ale bojím sa, že ten, čo si ide stavať nový dom, tak nevie, do čoho ide. A práve on tam by potreboval poradiť. Lebo veľakrát tí ľudia sú veľmi radi, že si zohnali nejaký pozemok, veľakrát nevedia kde. A možno je práve na tej vodnej, alebo proste niekde pri Dunaji a tak ďalej. A tam práve tá úloha projektanta, architekta, ktorý potom ten projekt nakreslí, podľa mňa je nezastupiteľná v tomto, že to je asi ten prvý človek, ktorý mal povedať, že pozor. Pán Kubička, vítajte u nás v podcaste Adaptuj a v Centre adaptácie a odolnosti. Ďakujem, dobrý deň. Ďakujem, že ste prijali moje pozvanie. My sa budeme baviť dnes o mobilnej protipovodňovej ochrane. To znamená o zariadeniach, ktoré sú pripravené v objekte na situáciu povodní, tak aby sa dali rýchlo inštalovať a hlavne jednoducho. Povedzte nám niečo najprv o sebe, o spoločnosti a potom prejdeme k tej protipovodňovej ochrane. Ďakujem pekne. Pracujem vo firme Prefa Slovensko. Je to dcérská spoločnosť rakúskej Prefy Aluminium Produkte, ktorá už je tu 80 rokov na trhu. Aj na slovenskom trhu sme známi hlavne strešnými a fasádnymi produktami, ale s jedným nie malým segmentom, hlavne v Rakúsku, sú aj protipovodňové mobilné ochrany, ktorým sa začali venovať aj na Slovensku. Čo sa týka mobilnej protipovodňovej ochrany, alebo vôbec, čo sa týka potreby riešiť protipovodňovú ochranu, myslíte, že na Slovensku sme v akej situácii, že vníma spoločnosť už túto potrebu? Rastie táto potreba napríklad s klimatickou zmenou a stále sa častejšie opakujúcimi povodňami, záplavami? Potreba určite rastie, ale žiaľ, tá potreba nie je generovaná záujmom zákazníkov o riešenie tejto otázky, ale až
túto otázku riešia, keď je problém túto, znamená, že keď boli zaplavení, respektíve keď sú v tejto situácii a veľakrát za nami prichádzajú s potrebou vyriešiť protipovodňovú mobilnú ochranu až po povodni. Žiaľ, väčšinou zase nedojde k tej realizácii a tie zlé jazyky hovoria, že minimálne 2 povodne trvá na to, aby potom človek vôbec túto otázku zrealizoval, ako keby sme boli veľakrát nepoučiteľní, pričom odstraňovanie týchto škôd nie je vôbec jednoduché ani vôbec ľahké a veľakrát tí ľudia naozaj prídu o všetko, čo mali. Moja babička, ona vyrastala pri Váhu a ona vždy hovorila, že veľká voda, to volali veľká voda, že veľká voda je horšia ako požiar, pretože pred vodou neutečieš. Samozrejme potom, keď sa Váh, v podstate keď boli vybudovaná hrádza pozdĺž Váhu, tak vlastne tieto veľké vody prestali. Ale to bolo vlastne obdobie, kedy vlastne tá veľká voda, tá povodeň nastala, keď sa naozaj vybrežili veľké rieky. Áno. Dnes sa stávame stále častejšie a častejšie svedkami toho, že v podstate malé nepodstatné potôčiky, stačí obzvlášť teda, keď sú v nejakom kopcovitejšom prostredí, sa v podstate behom pár hodín zmenia na niečo, čo vytápa nielen pivnice, ale prízemia domov. Tak ja sa chcem spýtať, že keď vidíme, ako stále častejšie a častejšie sa to deje, nehovoriac o tom, že predikcia vôbec, kto trochu vníma diskusiu na tému klimatická zmena, ktorá je hlavne o extrémnych prejavoch počasia, to znamená sucho, veľa vody, tak sa spýtam, to naozaj stále treba až byť dvakrát vytopený, aby človek ako pochopil, že je to niečo, čo by mal systematicky riešiť? Bohužiaľ je to tak, ale pridám ešte jeden tretí prípad. Veľakrát sa stáva, že sa stavajú nové developerské projekty alebo aj veľké fabriky v územiach s monokultúrami, čiže keď si predstavíte pole s kukuricou a zrazu v ňom niekto urobí -2 a postaví tam fabriku bez toho, aby zabezpečil všetky otvory do tej fabriky nejakou protipovodňovou mobilnou ochranou, tak už len z toho pola dochádza potom práve po tom efekte dlho sucho a potom dážď, takisto k takýmto záplavovým udalostiam. Čiže malé vody, obrovské monokultúrne plochy, samozrejme aj tieto veľké vody prinášajú tieto veľakrát nešťastia. A to sú dokonca veci, ktoré sa nenachádzajú, respektíve pozemky a polia, ktoré sa nenachádzajú v záplavových územiach alebo v nejakých inundačných plochách. Proste tie existujú, áno. Tam sa niečo postaví a nikto to nerieši. Tak v zásade tým by sme mali asi začať, že my sa teraz rozprávame o situáciách a o lokalitách, ktoré sa nenachádzajú v záplavových územiach, že aj tam môže prísť k tej povodni alebo k tomu vybreženiu, pretože naozaj, keď už je to postavené v záplavovom území alebo inundačnom, tak to už je celé zlé ako koncept, že ako tá myšlienka už je zlá, tam už podľa vás si robia, či už ste developeri alebo projektanti, aspoň nejaké zbežné, predbežné analýzy alebo nejaké predikcie, že či táto hrozba vlastne v tej danej lokalite je reálna? Nerobil som nejaký extrémne veľký prieskum, ale so pár projektantami a architektami sa poznám aj osobne a veľakrát nedochádza k týmto otázkam, respektíve nepýtajú sa, kde je problém, respektíve či vôbec je treba riešiť otázku protipovodňových opatrení. Lebo je to mimo toho, čo rieši legislatíva. To sú vlastne všetko oblasti mimo týchto veľkých riek, mimo týchto povodí, mimo takýchto problémov. Takisto aj tie malé potoky, to takisto veľmi ťažko niekto môže predpokladať. Akurát len tak na možno odľahčenie celej témy, ale keď dneska niekto na historicky starej ulici, ktorá má názov Vodná, postaví nový dom, tak asi nerobí dobre. To by som sa spýtal, lebo legislatíva to nevyžaduje, áno? Tu možno nastala trochu zmena od 1. apríla, pretože v novom stavebnom zákone sa v jednom paragrafe, ktorý pojednáva o zodpovednostiach projektanta, vyslovene píše, že projektant je zodpovedný za návrh aj v súlade s adaptáciou na klimatické zmeny, to znamená napríklad táto povinnosť predikovať nejakú hrozbu typu povodeň by v zásade mala byť už projektantovou povinnosťou. To samozrejme v
férovo asi chvíľku potrvá, ale až sa to stane takou nejakou bežnou súčasťou. Ale vy ste sa niekedy napríklad nestretli, lebo keď to není v legislatíve, že náhodou poisťovne by toto mohlo zaujímať, to znamená, že stretli ste sa niekedy s tým, že by bola požiadavka na osádzanie mobilných protipovodňových zábran ako požiadavka či už banky pri úverovaní alebo poisťovni? Riešime hlavne súkromných zákazníkov, malých zákazníkov, súkromné osoby a tam veľmi s týmto pohľadom sme sa nestretli. Tam sa skôr naozaj jednalo o ochranu majetku a hlavne zbavenie sa tej enormnej práce, ktorá po takej povodni nastáva, keď vám naozaj vytopí tú pivnicu, respektíve možno až po prvé poschodie a potom to treba sanovať a dávať na poriadok. Tam zatiaľ, aj keď predpokladám, že hlavne čo sa týka novostavieb, tak už asi možno pri nábreží Dunaja bez nejakých protipovodňových opatrení vám asi novostavbu len tak ľahko nepovolia ani len stavebné úrady stavať a poisťovňa to asi tiež tak ľahko nepoistí. Tá situácia sa určite zmenila práve po tých x povodniach, lebo určite sa tá početnosť tých povodní na Slovensku zväčšuje. Áno, to je jedna z takých vecí, že aj teda keď nie všetci ľudia veria na klimatickú zmenu, teda že je reálna, potom je druhá vec, je teda, že či ho spôsobuje človek alebo či je to nejaký jav prirodzený. Ale sú také, ja by som povedal, zopár takých základných javov, ktoré ako sú neodškriepiteľné až bez a dokonca aj bez nejakých špecifických dát. A to je to, že sa letá oteplujú, predĺžujú, zimy skracujú a teda, že je povodní viac a je takisto viac sucha. Hej? Lebo povodne sú ako dôsledok v podstate nejakého sucha, ktoré predtým bolo. To znamená, že nejaký objem vody, ktorý mohol padnúť na zemský povrch, povedzme v priebehu mesiaca, tak padol vlastne na jedenkrát. Áno? Odoberaním podcastu Adaptuj.sk pomáhate budovať komunitu klimaticky zodpovedných architektov, projektantov a tvorcov životného prostredia. Záujem odborníkov o tému adaptácie je pre úspech transformácie k zelenej budúcnosti zásadný. Avšak v šírení obsahu nedokážeme konkurovať 10-sekundovým videám s mačkami, nemehlami pri práci a falošnou filantropiou. Preto len aktívna spolupráca a záujem odborníkov pomôže vybudovať klimaticky odolné Slovensko. Pridajte sa k nám a buďte dôležitou súčasťou nevyhnutnej zmeny v navrhovaní budov a miest pripravených na klimatickú zmenu. Ako keby dá sa to vôbec nejako porovnať, že náklady na vybudovanie alebo pripravenie si protipovodňovej mobilnej zábrany versus škody spôsobené tou samotnou povodňou, veď to musí byť ako vyslovene zásadný nepomer. Ten nepomer tam určite je, akurát, že na Slovensku ľudia veľmi často vôbec nepočítajú náklady na svoju vlastnú prácu, náklady na svoj čas, ktorý tým strávia. Tam sa hlavne jedná o vypratávanie toho bahna, toho neporiadku a týchto vecí. Nehovoriac o tom, že im veľakrát v tých pivniciach zakapú aj veľmi hodnotné veci ako bicykle a podobné, ktoré sú veľakrát neopraviteľné po takýchto nánosoch bahna. No a jedna vec je pracnosť, teda to vypratávania, ale ešte je potom druhá vec je pracnosť alebo náročnosť tej protipovodňovej ochrany v situácii, keď tá povodeň už vzniká, keď sa deje a v podstate objekt, človek na to nie je pripravený. Teraz už ani neviem povedať, že koľko mesiacov dozadu to bolo, ale u nás v obci boli povodne a tak sme vlastne lopatovali na ihrisku piesok do vriec, potom dobrovoľníci, samozrejme všetko, potom následne dobrovoľníci svojimi autami na prívesných vozíkoch roznášali tie vrecia s pieskom tak, aby vlastne si ľudia mohli ochrániť svoj majetok. Áno? To znamená, tí ľudia potom boli v zásade závislí na tých dobrovoľníkoch. A mne to tak príde, že z hľadiska, v podstate to bola už situácia nejakej civilnej ochrany, toto, čo sa dialo, áno. A mne tak príde, že v podstate jedným zo základných adaptačných princípov, adaptácie na klimatickú zmenu je pripraviť ten objekt, alebo pripraviť seba čo najlepšie na situáciu, keď príde k nejakej krízovej situácii, napríklad tá povodeň,
aby som ja bol sebestačný v svojej pomoci. Inými slovami, aby som nebol odkázaný na to, že budem potrebovať pomoc či už hasičov, alebo dobrovoľníkov, pretože čím viac ľudí toto pochopí, tým viac tých hasičov, dobrovoľníkov bude môcť ratovať, ja neviem, verejné stavby. Alebo proste ten pomer medzi tým, ktorí potrebujú pomoc a ktorí pomáhajú, treba akože radikálne zmeniť. A jeden z prípade povodní je teda pripraviť si tzv. Systém mobilnej protipovodňovej ochrany, o ktorom sa teraz chcem porozprávať, že ako teda vlastne funguje. Je vlastne založený na tom, že projektant už počas výstavby, počas návrhu budovy v podstate premyslí, kade by tá voda mohla v prípade povodne do objektu, prípadne na pozemok vnikať. A navrhne tam určité časti napríklad vášho systému, ktoré sú pevné, zabudované, priskrutkované, zabetónované, do ktorých sa potom v čase povodne v podstate veľmi jednoduchým spôsobom aplikujú tie samotné bariéry. Áno, takže popíšte nám teraz, že ako tento systém funguje najprv. V princípe sa jedná o ochranu otvorov, ktoré sú na tej stavbe. Bavíme sa väčšinou o garážových otvoroch, respektíve o vstupných dverách hlavne, lebo už potom tie okná, balkóny a tak ďalej, to je všetko vyššie. Tam je to relatívne jednoduché, lebo tam sa projektant rozhodne, že či chce tú ochranu kotviť do otvoru, za otvor, pred otvor, ako sa mu to hodí, ako mu to proste pasuje. A na základe jeho podkladov nám zašle podklady a my to dokážeme aj s tou celou statikou samozrejme navrhnúť. Je veľmi dôležité, aby on poznal tú kulminačnú výšku tej vody. Do akej výšky tá voda sa môže dostať v danej lokalite, čo zase si myslím, že z tých povodňových máp sa dá vyčítať a tam ten štandardný výrobok funguje až do výšky 2 metrov. Samozrejme pri atypických veciach sa dajú riešiť aj tie záplavové vlny ešte aj vyššie, lebo celé je to potom o tej statike, ale nie len o statike zaťaženia vodou, ale samozrejme aj o tej dynamickej statike tečúcej vody a samozrejme o dynamickej statike prípadne narážajúceho brvna, respektíve nejakého stromu, ktorý by v tom korite tej rieky pri vybrežení mohol tiecť. Keď si ale predstavíte radovú zástavbu a že tie domčeky nie sú ďaleko od seba, tam je možno, že veľmi jednoduchým spôsobom stačilo niečo takéto pripraviť aj medzi tie rodinné domy a dokonca takýmto spôsobom by ste dokázali aj líniovú protipovodňovú ochranu vybudovať, lebo by ste chránili medzidomový priestor a prídverový priestor a je to vybavené. A tým pádom samozrejme je to určite výrazne lacnejšie, ako keby ste tam mali doviesť armádu alebo civilnú ochranu, doviesť vrecia s pieskami a tak ďalej, všetky tieto ďalšie opatrenia. A v tomto prípade nie len doviesť, ale aj odviesť a upratať po sebe, lebo túto protipovodňovú mobilnú ochranu zase krásne zdemontujete, uložíte si na pripravené nosiče a raz za rok skontrolujete, tie je všetko v poriadku a život ide ďalej. Ale nemáte v dome žiadne bahno. No hlavne tam je ten moment, že ten dotyčný nemusí čakať na tú pomoc, či príde. Že v ten daný moment je v zásade, ako čo sa z pomoci samého sebe svojpomocný, áno? A teraz sa spýtam, najprv čo sa týka tej montáže, teda vyzerá to tak, že niekde sú zabetonované buď stĺpiky, alebo sú prišrobované k fasáde, v osteniu, pred ostením. Ano. A v zásade v čase tej už prichádzajúcej povodne v podstate do týchto stĺpikov sa zasúvajú bariéry hliníkové, ktoré sú teda tak ľahké, že to dokáže spraviť žena, dieťa? No, dieťa od určite. Dobre. Otázka je, aké dieťa? Dobre. 13 plus. Ale myslím si, že áno, v podstate záleží od tej dĺžky, ale to je tu 2 metrov zábranu, to sú v podstate hradidlá, ktoré sú štandardne o výške 20 cm, 200 mm. Samozrejme rôzne dĺžky,
Čiže to dieťa ich dokáže v podstate zdvihnúť, to 13 plus dieťa alebo žena. A predpokladám, že keď sa bavíme o garáži, takže zvyšok je zložený v garáži na stene a pomaličky si to prenesie. Jasne. Ale to je otázka naozaj pár minút, lebo aj keby sme sa bavili o garáži, ktorá má proste 2 metre šírku, tak samotnú protipovodňovú ochranu ako takú, predpokladám, dvaja chlapi za 2-3 hodiny proste pripravia, čo týka tých úprofilov a všetkých týchto nosných vecí a pripravia to. A potom už tú samotnú montáž, demontáž, to je naozaj rýchla vec. Jasne, no ja som sa pýtal potom už o tej samotnej montáži, demontáži, nie to, keď sa pripravujú tie nosníky, vlastne ešte ideálne počas výstavby, ale už potom, keď naozaj tam dávam tie bariéry. Čo sa týka, vy by ste odporúčali chrániť budovu, to znamená, povedzme napríklad tie balkónové dvere, alebo teda dvere nie balkónové, ale dvere na terasu, respektíve vchodové dvere, respektíve garážové dvere. Alebo by ste skôr odporúčali chrániť už celý pozemok? To je veľmi dobrá otázka, lebo samozrejme otázka je, ako je ten pozemok situovaný, ako to celé vyzerá tam naokolo, lebo zase ubrániť sa nejakému vybreženiu nejaké veľké rieky celého pozemku je asi to skomplikovaná záležitosť. Možno, ak je to pri nejakom malom potoku, ktorý ale sa ľúbi v súčasnej dobe proste raz za 2-3 roky vybrežiť, lebo to sú bohužiaľ dneska veľmi časté stavy, tak to možno stojí za zváženie. Ale v našom prípade to, čo vidíme, naozaj v celku stačí tá ochrana proste tých najnižších vstupných otvorov, ktoré sú v tom dome. To znamená, že či už garážové dvere, alebo v podstate vstupné dvere. A do tých líniových ochrán si myslím, že v prvom rade by mala si už vstupovať aj svojím spôsobom štát, alebo v podstate nejaká tá samospráva, respektíve nejaký taký by som povedal, že väčší investori z tohto pohľadu, lebo to už nie je ani potom lacná záležitosť. A teraz keď si predstavíte, že urobíte 30, 40, 50 bežných metrov protipovodňových opatrení, tam už treba prenášať aj tie stĺpiky a proste ďalšie veci a bolo by to aj na čas, aj na financie výrazne náročnejšie. Ja som myslel skôr tak, že či by nestálo za tú úvahu. Ja viem, že teraz je veľmi moderné je ideálne, že nemať plot, hej, od ulice, alebo teda mať len nejaký prehľadný, že či by naozaj nestalo za tú úvahu, že do nejakej výšky, hej, teda samozrejme od tej lokality, do akej miery tam nejaká povodeň hrozí, alebo je tam nejaká historická skúsenosť s ňou, že do nejakej výšky proste robiť predsa len tým, aj keď prehľadným plotom, ale proste pevný základ zvýšený, aby sa potom vlastne tá protipovodňová ochrana tým pádom v podstate tá mobilná už montovala len priamo do toho otvoru, napríklad či už pre bráničku, alebo teda vjazd pre automobil. Hej? Pekne tieto líniové stavby krásne vidno inak aj na brehu Dunaja. Tam si to každý pekne všimne, tam vidno tie linky, tam vidno tie kruhové otvory, do ktorých sa potom cez bajonety zasúvajú stĺpiky. Vidno to v Banskej Bystrici, momentálne tam sa postavila obrovská protipovodňová ochrana asi v dĺžke 5 kilometrov na oboch stranách Horona. A tam to krásne vidno, že oni tam tiež urobili vyšší múrik betónový, ja neviem, asi 40 alebo až 80 cm a na to ale ide ešte mobilná protipovodňová ochrana ďalšia. Čiže dá sa to riešiť v kombinácii, ako hovoríte, betónový základík, betónový múrik a plus toto. A hlavne by sa možno, že len ten betón potrebujete. Dalo urobiť možno aj len betónový základ, žiadny plot, možno len nízky takýto stĺpik pre tej protipovodňovej ochrany a pri prípade protipovodňovej ochrany tie stĺpiky okolo pozemku pozasúvať a potom tam dať tie hradidlá. Mohlo by to vyzerať elegantne, ale otázka, kto by to zaplatil. Nie, ja som myslel tak, že by sa ten betónový ten betónový plot, tá jeho betónová časť bola do takej výšky, aká je predpokladaná teda nejaká výška tečúcej vody, áno. Nad tým už môže byť normálne priehľadný, hej, alebo akýkoľvek, alebo živý plot, áno. Ale v podstate len to miesto toho vstupu by vlastne sa potom tým pádom bolo nutné ošetriť touto mobilnou protipovodňovou, to znamená povedzme 3 metre pre auto, 1,5 metra pre človeka, áno. A tým pádom, ak
hrozí, že by tá voda mohla prísť aj z druhej strany pozemku, tak to nemá žiadnu relevanciu, potom treba naozaj chrániť len ten objekt. Ale že tam, kde si myslím, že kde je to v nejakom takom svahu, kde vyslovene je predpoklad, že tá voda príde len z jednej strany, že možno radšej chrániť už ten pozemok. 100% súhlas. A práve to je dôkaz toho, že treba na to myslieť dopredu. A potom sa dá to riešenie určite nájsť také, aj bolo optimálne aj z pohľadu financií a vôbec aj z pohľadu tej estetiky. Aby to aj nejak dobre vyzeralo. Možné je všetko. Čo sa týka... som chcel položiť otázku, ale myslím, že viem odpoveď, lebo som chcel spýtať. Lebo to vychádza zo samotnej podstaty veci, ktorú ste povedal, že som sa spýtať, že či častejšie dodávate toto zariadenie, túto mobilnú protipovodňovú ochranu do novostavieb, to znamená, že sa na to myslí už v procese toho návrhu, alebo či to častejšie montujete už do existujúcich stavieb, ale keďže najprv treba 2 povodne na to, aby to človek namontoval, tak asi máme odpoveď, že? Dodávali sme protipovodňovú ochranu aj práve pre jednu fabriku, ktorá práve leží v takom monokultúrnom poli, kde práve projektant myslel na to, že tam hrozia záplavy, splavujúca voda práve z tých polí pri veľkých dažďoch. Ale žiaľ, gro sú rekonštrukčné, mobilné protipovodňové ochrany. To znamená, že pri objektoch, ktoré už stoja. Hej. To znamená, že pri novostavbách, priznám sa, sme sa s tým stretli málo kedy. Čo je škoda. Áno. Ale tam asi nebude nejaký zásadný... Bude tam nejaký zásadný rozdiel pri tej montáži, či sa na to myslí už v procese návrhu, alebo či sa teda potom ide montovať do už existujúcej stavby. Možno, že asi rozdiel by bol, že keď ten architekt by o tom vedel, alebo by to navrhoval už v procese toho návrhu, asi by to mohol nejak estetickejšie zakomponovať? Určite, ale hovorím, keby aj navrhol garážový otvor presne na tú mieru, akú treba a zrazu by potreboval protipovodňovú ochranu, tak vieme riešiť tie nosné časti, respektíve tie účka pred alebo za otvor. Čiže toto sa dá vyriešiť aj potom. To je otázka naozaj len toho vkusu, respektíve toho pohľadu. Určite sa to dá riešiť. Sú nejaké situácie, kedy vlastne sa tam nedá dať táto zábrana? Že napríklad ten rozmer toho otvoru musí byť minimálne, vymýšľam 30, lebo už menšie ako 30 sa to protipovodňová zábrana nedá urobiť, alebo nesmie byť väčší ako nejaký rozmer? Tam, čo sa týka tej veľkosti, to je v podstate jedno, lebo práve sa potom dajú zabudovať tie tzv. Medzistĺpiky, ktoré sa potom zase demontujú, namontujú a odložia sa. A čo sa týka toho najmenšieho rozmeru, ja neviem, či to není meter kvôli tých výrobných možností, ale ja si myslím, že to dokážu relatívne malé tie hradidlá vyrobiť, len tam už je potom problém, aby ste ho zo šikma vôbec dokázali do toho účka dostať. Lebo ten sa kladie z vrchu a do toho účka sa natláča, takže tam, aby ten... Ale myslím, že pol metra asi existuje určite. A keď už to je 30 cm, tak možno, že niekedy treba zobrať kladivo, dosku a to tam aspoň nejakým spôsobom ochrániť. Ja som práve potom začal uvažovať, že v zásade, keď už by sme sa bavili o nejakom malom rozmere, možno, že by existoval akože jednoduchší spôsob. A v najhoršom prípade proste, ak je to pol metra, no tak to dáte pred otvor a dáte to väčšie o niečo. Ak sú tam nejaké limity výrobcov. Ale to je otázka už potom fakt konkrétneho jednania s tým zákazníkom, bavenia sa o tom, aké sú možnosti. By som sa spýtal, že podľa vás, čo by malo byť na takou nejakou hlavnou motiváciou, alebo ako presvedčiť projektantov, lebo takto, klient príde za projektantom, za architektom, nechať si navrhnúť dom. Áno. Čo ten dom bude obsahovať, aké technológie, sú samozrejme na výber, na konečnom rozhodnutí toho stavebníka, áno, ale projektant je teraz dokonca už aj z nového stavebného zákona zodpovedný za to, že mu navrhne nejaké opatrenie, napríklad aj v súvislosti s adaptáciou na klimatickú zmenu, áno.
A teraz, podľa vás, čo by malo byť taká prioritná motivácia, alebo prečo by sa projektanti, architekti mali vlastne protipovodňovou ochranou objektu zaoberať minimálne v tom rozsahu, že keď ide navrhovať do nejakého prostredia, tak si aspoň zistí, ja neviem, čo treba na Google, hej, že či niekde v lokalite bola niekedy nejaká povodeň, alebo si zistí teda, či je nejaký v okolí nejaký potok, ktorý by sa mohol vyliať. Určite pre projektanta je mala byť zaujímavá tá pridaná hodnota. To znamená, že aj z mojej vlastnej praxe a mojich skúseností, ktoré už sú niekoľko desiatok rokov staré, vychádza tá otázka tej komplexnosti ako pridaná hodnota pre projektanta, že sa naozaj pre toho zákazníka bude zaoberať stavbou ako takou so všetkými vecami, ktoré s tým súvisia. A určite tou veľmi veľkou pridanou hodnotou dneska je otázka riešenia klimatických zmien, respektíve klimatických dopadov na ten môj domček, ktorý ja si chcem postaviť. A to je určite komplex, ktorý práve tak pekne riešite ako v rámci adaptuj.sk a snažíte sa naozaj tým ľuďom povedať, že čo všetko treba riešiť. A to si myslím, že si potom sadnete so zákazníkom a s človekom a začnete mu rozprávať o protipovodňovej ochrane a na vás pozerá, alebo ešte o tom nepočul a zistí, že aha, ale to sa ma týka. Áno. A tento prístup, že proste nie je rýchlo a už aj a hneď a to odozdám profesistom a už ma to nezaujíma, ale práve checklist a idem. A pomaličky, bod za bodom a všetky tieto otázky treba vyriešiť, lebo tam sa aj veľakrát dočítate, že tie mestské úrady, respektíve miestne úrady, respektíve obecné úrady, stavebné úrady majú kopec historických informácií a proste kadečoho a dokážu vám poradiť, keď sa ich niekto spýta, lebo áno, lebo v základe spýtať sa, lebo kým sa nespýtam, tak... A dokonca v niektorých prípadoch treba asi urobiť aj možno hydrogeologický prieskum a proste podobné záležitosti a venovať sa týmto otázkam, aby sme naozaj v úvodzovkách na vodných uliciach nestávali nové domy. Čiže pre mňa pridaná hodnota je tá komplexnosť toho projektanta v prospech toho koncového zákazníka, respektíve toho investora. Teraz, keď ste spomenuli, že tie dostupné informácie sú treba aj na mestských úradoch, logické, kde inde by som zohnal 100% informáciu o tom, že kde nebola povodeň historicky, tak je podľa vás nejaký predpoklad alebo nejaké budúce smerovanie, že by sa vlastne takáto povinnosť, napríklad riešiť protipovodňovú ochranu, dostalo aj do legislatívy, napríklad do nejakých všeobecne záväzných nariadení miest, obcí alebo do územných plánov. Proste jednoduché pravidlo. Áno, keď vieme, že na tej a tej ulici bola povodeň, tak urobím zoznam ulic, ktoré musia mať povinne protipovodňovú ochranu. Do nejakej výšky, hej? Osobne si myslím, že určite. Dokonca ja si myslím, že veľakrát tej územno-plánovacej dokumentácie, respektíve v tých podkladoch práve na tých stavebných úradoch až po tie najnižšie organizačné celky, toto existuje už veľakrát. Otázka je, do akej miery sa fakt týchto orgánov tieto veci ľudia pýtajú, respektíve ako aj potom stavebný úrad pri vydávaní stavebných povolení k tomuto pristupuje, k týmto záležitostiam. Len ja by som to nenechával len na tie úrady, ale by som sa asi pýtal aj sám. Práve čo sa týka protipovodňových opatrení, respektíve oblastí, ako to vychádza. Ja som aj pátral, máme zákon 7 z roku 2010, kde je strašne veľa vecí popísaných, kde existujú aj orgány, respektíve organizácie, respektíve štátne podniky ako Slovenská vodohospodárska výstavba, kde existujú mapy povodňového ochrany, mapy povodňového ohrozenia, kde existujú línie s tými 5-ročnými, 10-ročnými, 50-ročnými, 100-ročnými, 1000-ročnými bodami a tak ďalej a tak ďalej. Toto všetko existuje. Akurát, keď sa potom bavíte s projektantami, tak je otázka, kedy vôbec o tieto informácie požiadajú, alebo kedy ich začnú hľadať. Tá situácia by bola určite ideálnejšia, keby to bolo sústredené a nie len z pohľadu protipovodňovej ochrany, ale aj z ďalších ochrán na jednom mieste. Ja veľmi rád hovorím o tom systéme HORA, ktorý existuje v Rakúsku, kde v podstate na jednom mieste, na ministerstve ochrany životného prostredia, alebo proste tak sa nejak volá, si vykliknete do tej mapy, ktorá vám povie otázku povodní,
na tej vašej ulici, v tom vašom dome za x rokov historicky, ktorá vám povie, respektíve predpokladá tej vašej adrese možnosť zemetrasení, povie vám zaťaženie snehom, povie vám prípadne aj samozrejme údaje o rýchlosti vetra. Takže pomaličky všetky klimatické záťaže, ktoré máte na jednom mieste. A to si myslím, že by bolo geniálne, keby toto raz bolo aj na Slovensku, lebo by to uľahčilo život nie len projektantom, ale samozrejme koncovým zákazníkom, investorom, všetkým, aby si povedal, aha, no tak naozaj nemôžem ani len stavať. Hej. Každopádne toto by bolo super, ale častokrát to nie je len otázka dostupnosti alebo nedostupnosti tej informácie, ale teda po väčšine je to podľa mňa na samom začiatku, že si v podstate či už ten budúci stavebník alebo ten projektant nepoloží teda tú otázku, že, jak ste spomínali, že ten checklist, že v tom checkliste to nemá napísané, že toto mám ísť riešiť, áno. Samozrejme, ak by to napríklad vypýtal ten stavebník, hej, to už by bola iná matematika, pretože už by to bolo myslovne v zadaní, teda to znamená, že chcem dom taký, ktorý spĺňa takéto parametre a medzi inými chcem mať minimálne zistené, že čo s povodňou, ako sa brániť prípadnej povodni, či tam hrozí, ako veľká a ako s ňou naložiť, áno. Teraz sa spýtam nie z pozície teda, že projektantov, čo by mala byť motivácia, ale tak k záveru by som sa opýtal, že ako vy by ste motivovali, alebo čo by ste odkázali teraz tým stavebníkom a tým užívateľom, hej? Prečo by teda nemali čakať až na tú druhú povodeň? Prečo je to niečo, čo by mali proste, že by mali akceptovať existenciu klimatickej zmeny, mali by akceptovať pravdepodobnosť extrémnych prejavov počasia pravidelnejšiu a ešte extrémnejšiu, to znamená aj extrémnejšie dažde. A mali by sa teda pripraviť na to už vo fáze projektovej prípravy objektu, teda zostaňme modelový prípad rodinný dom. Áno. To znamená, ako by ste vy ich motivovali, čo by ste im odkázali, prečo na to majú mysleť včas? No ten, kto prežil prvú povodeň, ten vie, o čom sa my tu dneska bavíme. Ale bojím sa, že ten, čo si ide stavať nový dom, tak nevie, do čoho ide. A práve on tam by potreboval poradiť. Lebo veľakrát tí ľudia sú veľmi radi, že si zohnali nejaký pozemok, veľakrát nevedia kde. A možno je práve na tej vodnej, alebo proste niekde pri Dunaji a tak ďalej. A tam práve tá úloha projektanta, architekta, ktorý potom ten projekt nakreslí, podľa mňa je nezastupiteľná v tomto, že to je asi ten prvý človek, ktorý mal povedať, že pozor. Lebo ja neviem, či si to ľudia dokážu v tom euforickom šoku, keď mám pozemok, kde vstavať, uvedomujú ani len vodu. Tam tých vecí, ktoré na nich budú potom vplývať, je strašne veľa. Takže... No veď práve toto mi... Jeden z takých najsilnejších marketingových nástrojov sa hovorí, že storytelling, teda že porozprávam ten príbeh a lebo človek sa že vraj rozhoduje primárne na základe emócií. Áno, to znamená, keď počujem nejaký emotívny príbeh, tak na základe toho sa rozhodnem, na základe toho uskutočním to svoje rozhodnutie. Áno. A toto je vlastne problém s touto povodňou, obzvlášť keď ide teda, jak ste povedali, že je v eufórii, že kúpil pozemok a ide teda stavať. Tá povodeň je príbeh, ktorý sa mu ešte nestal. To znamená, že ten človek ho ako keby nevníma tú potrebu na to mysleť, pretože ten príbeh sa ho ešte nejako nedotkol, lebo férovo si povedzme to, že sme počuli, že povodeň bola tam, že bolo tornádo na Morave, hej, to stále to je ako keby sa nás to vôbec netýkalo. Mne to príde ako dosť náročná úloha a obzvlášť v tej záplave všetkých informácií, ktorým v podstate dnešný človek čelí a z 99% úplne zbytočných informácií, že to mi príde dosť náročná úloha, ako to tým ľuďom vysvetliť, že na to majú mysleť,
že majú venovať pozornosť tomu príbehu, čo sa v ich prípade ešte nestal. Kto by podľa vás v podstate mal v tomto hrať takú primárnu úlohu? Podľa mňa tam tých míľnikov je určite viac, respektíve aj ľudí, aj osôb, s ktorými sa investor stretáva, ktorí by mohli edukovať. Lebo predpokladám, že drvá väčšina ľudí aj ten pozemok, respektíve potom tú stavbu financuje nejakého hypotekárneho úveru. To znamená, že banka by mala byť prvá. No. Tá banka, keď budete riešiť stavby z hypotekárneho úveru, tak vás predsa bude takisto nútiť do toho, aby ste si to poistili. Áno. To už je tam poisťovňa, ktorá či už pozemok, respektíve potom rozostávanú stavbu a tak ďalej, všetky tieto veci, projektanti a tak ďalej, že tam tých ľudí je v podstate viac, ktoré by mali týchto ľudí edukovať. Možno, že keď sú správy o týchto povodniach, o týchto veciach, že aj tie médiá by mohli viac edukovať o tých dôsledkoch, následkoch, respektíve samozrejme to, čo sa málo kedy ale používa o tej prevencii. Čo sa všetko dá proti tomu robiť, respektíve urobiť tak, aby to dopadlo na budúce výrazne lepšie, respektíve aby to nemalo vôbec žiadne škody. Lebo tých povodní, a dokonca taký by som povedal tých výnimočných, ktoré dneska nevieme, že budú a nečakáme, a nie sú v okolí Dunaja, Váhu, Hrona a tak ďalej, tých bude pribúdať. Tých lebo ak sa neurobia aj tie ďalšie opatrenia, tie protipovodňové opatrenia v rámci krajiny a tak ďalej. Áno, tie zase naopak tie vodozádržné. Vodozádržné opatrenia, tak tých malých povodní bude pribúdať podľa všetkého. A tam sa to veľmi ťažko predpovedá a tam by ten človek mal byť upozornený, že či aj túto otázku vôbec riešil a či nad ňou rozmýšľa, či sa na ten pozemok nepozerá aj z tohto pohľadu, či je tam všetko v poriadku a či by náhodou nemal radšej ten domček postaviť na staršej nôžke. Podľa mňa tam by veľkú úlohu mali zohrávať práve tie banky a tie poisťovne. Určite. Lebo na konci dňa, keď teda berieme, že väčšina ľudí stáva ten dom na hypotéku, tak na konci dňa tých prvých 30 rokov, hej, je to stále majetok tej v zásade svojím spôsobom tej banky, áno. To znamená, že tá by si mala chrániť. A hlavne má nazvime to administratívu dosť veľkú na to, aby vlastne toto vedela skontrolovať, na toto vedela upozorniť, vedela pripraviť tie checklisty práve tým žiadateľom o úver. Dobre, takto na záver. Skúsme, že ako to teda vidíte vy s budúcnosťou protipovodňových opatrení. A teraz nemyslím na úrovni štátu, lebo zase férovo tam je možno ten primár, kde by sa to malo celé odohrávať, áno. Ale teda keď si nalejeme čistého vína, tak asi bude najrozumnejšie, keď v podstate jednotlivý stavebník si bude riešiť protipovodňovú ochranu sám, že to bude mať asi skôr vyriešené. To znamená, vy to vidíte to pozitívne, že ľudia to začínajú vnímať, alebo je nejaký predpoklad, že tomu začnú či už projektanti alebo stavebníci venovať dôraz, alebo proste naozaj zostaneme v tom režime, že budeme čakať na tú druhú, tretiu a neviem koľko povodeň. No, z nášho pohľadu tých dopytov pribúda. Dobre. Ale nemôžem povedať, že by to pribúdalo kvôli tomu, že ten záujem rastie. Nie, počet povodní rastie. A to znamená, že kvôli tomu rastie záujem tých ľudí. To znamená, že ja predpokladám, že ten pozitívny efekt u tých zákazníkov, ktorí to nakoniec realizovali, je veľmi veľký a že to budú v podstate šíriť ďalej a že tí ostatní ľudia to uvidia, že sa k tomu veľmi radi pripoja. Verím, že keď vás postihne povodeň a máte za sebou a veľakrát poisťovňa vám možno nič nedá, alebo je s tým proste problém, alebo vás obec neodškodní, alebo štát, alebo nikto, tak sú s tým vysoké náklady. A keď ešte do toho potom prídu náklady na tú mobilnú protipovodňovku, ktorú máte zrealizovať, tak verím, že veľakrát si ten človek povie mávne rukou a potom zabudne. Poznáme sa. Áno. Žiaľ, keď sa situácia za 5 rokov zopakuje, tak už je to proste horšie a vtedy potom si človek povie, tak toto je priorita číslo 1. Taká je skúsenosť. No, toto ste povedali veľmi takú dôležitú, že jak veľmi rýchlo zabúdame. No, žiaľ. Žiaľ. Že čo do prípravy na klimatickú zmenu teda není zrovna dobrá vlastnosť. No to určite nie. Ale v
každom prípade, hlavne tomuto vašemu projektu, ako prajem naozaj veľký úspech, lebo tá myšlienka je geniálna a hlavne kvôli tej neskutočnej komplexnosti, za ktorú ja vidím neskutočnú pridanú hodnotu pre projektantov a architektov, ktorí sa tohto chytia, lebo tá téma je tu. V tom sa stretávame dennodenne. Ďakujem za pochvalu a ďakujem, že ste prijali moje pozvanie a že sme sa teda porozprávali o mobilnej protipovodňovej ochrane budov. Veľmi pekne ďakujem a dovidenia. Dovidenia.